Hello guys, je tu Twilight a vítam vás pri dnešnej hre s názvom The Exit 8. Táto hra je vlastne o tom, že my sme v nejakom metre a budeme tam hľadať nejaké anomálie a keď uvidíme anomáliu, tak sa máme otočiť aj spreč a keď neuvidíme anomáliu, tak proste máme ísť normálne dopredu, vopred, chápeme sa. No, nebudem ja zdržiavať, tak klikneme na play a ideme hrať podstatne. To je opäť dobrý nápad, podľa mňa. Ježiš. Dobre, ideme do room, dáme si teda to metro. Dáme si jednu osobu. Dal som jednu osobu. Či som klikla normálne na exit, to je jedno v podstate a ideme na vec. Takže, už sme tu. No, sme v tomto metre a ideme sa poobzerať po okolí, či náhodou neuvidíme nikde nejakú tú anomáliu, ako som vám povedala na začiatku. No, máme tu obrázky, ako vidím, ako pána, že tam vpredu sedel. A dosť toho tu je, akože nebudeme si klamať, nebudeme si vôbec klamať, ale ako vidím žiadnu anomáliu, tak ideme vopred proste. Ja som povedala, že pôjdeme dopredu, tak ideme dopredu. Tak. Aha, dobre, sme na jednotke, sme pokračili, takže dobre, pán tu sedí, obrázky vyzerajú byť normálne, hej, normálne, takže to je fajn, aha, dobre, Macko, to asi nie je anomálie, či? No neviem, ideme skúsiť, či to bola anomálie, či nie, proste, ak je, tak sa proste tak hodím o zem. Tomu ver, že bola anomália, tomu ver. Jaj, vypadni, no. Takže. Asi sa vrátim naspäť, skúsim, ale podľa mňa ma to vyhodí naspäť. Uvidíme. Ale pán zmizol, takže. Aha, tam je pán vzadu, ale tak sa máme otočiť. Tak ideme proste naspäť, s týmto nevyrieším nič, proste. No. Všetko normálne, obrázky a naši dinosaury, aj toto, aj tento, čo ja neviem, čo to je dumpling, samurajovia, strašne krvý fotky na konci, Ježiši, nevadí, tak otvárame kasíno, dostal som chuť na víno, nalejte silné červené, aby pokračili. Dobre, Pán sedí, obrázky sedia, žiadne na zemi, žiadna grdská šenka, hovno, nikto tu neleží, žiadny bezdomovec. Takže to je normálka, prečo som chodil okolo týchto obrázkov, to mi teda husiu kožu a mi to zvihlo chlpy na ryti. No, tak ideme, pokročili sme, hej, sme na dvojke a ideme. Tonak je pán s kufríkom, obrázky, všetko normálne, ale ten pán s kufríkom mi strašne pripomína Jana Koleníka, ako Waltera Klausa, nebudeme si klamať, hej, proste sa mi na ňu podobá. Ale to čo je? To asi glitch, ideme. Dobre, tak to bola anomália, tak sa vyhodím von oknom, jubi! No. Aha, Janko tam sedí. Janko sedí s kufríkom, obrázky, normálne obrázky sa nemenia podľa mňa. Podľa mňa sa to na tejto hre nebudú vôbec meniť obrázky, ale niečo iné tu bude. Ale som zvedavá, že čo bude niečo iné. Dobre, tak ideme proste ďalej. OK, takže asi sme pokročili, ako vidím. Janko sedí, všetci sedia. Dobre, tak asi môžeme ísť ďalej. Nikde nič. Takže asi normálne môžeme ísť ďalej, proste nebudeme to komentovať. Zajebujeme anomáliu, tak sa asi prehodím, fakt vyhodím to von s tým oknom. No až kokcem, no nevadí. Janko sedí, ale aha, pozrite sa. Anomália proste bola v tých číslach. Tak ideme proste naspäť. Tak, otáčame sa. Aha, tam vzadu je Janko. Aha, tak sa musíme otočiť. Tak to asi anomália nebola tým pádom. Ježiši Kriste. A tie čísla na tých dverách sú proste dole hlavou proste, chápem sa, dole hlavou.
No, obrázky sedia, všetko tu inak sedí okrem tých čísel, ale ma to vyhodilo, že mám ísť späť. A vidíš? Anomália. Keru, piču mi dalo anomáliu. Keď si povedal, že sa nemám vráciť, ale je tu černo, tak sa asi otáčam. No, to je asi anomália. Ak to nebola anomália, tak prisám Bohu, že ja už tejto hre niečo urobím. Už niečo urobím. Dobre, pokročili sme, tak ideme ďalej. Langianko sedí, obrázky sedia, žiadna grská šťanka, ani hovno, ani nikde. Tak asi pokračujeme na ďalší level. Ale chod do pičov s týmto, ja Krista. Iba nervy mi robíš. Ja Krista. Ešte sa mi to zatvorí prexiktom, ako vynikajúco. Ale svetla sa zmenili. Sú červené. Ale to je anomália podľa mňa, či? Neboli náhodou tie svetla, že... Či? Ja neviem. Ale si teraz neviem spomenúť. Ale obrázky sú normálne. Tak to bola anomália. Ja som si proste myslela, že to proste nebola anomália. Ja, že to bolo, ukážte. Aha, tak svetielka sú že modré. Ja už som farbu slepá aj k tomu. To si bol ty však, ty si ich zmenil. Ty si zmenil, Janko, lebo vieš, že som bola v tomto metre. Ty si ich preto zmenil, lebo som tu ja, čo? Povedz to. No, povedz to, no. No, dobre, nepovie to. Takže svetielka sú nakoniec, že biele. Tak som sa nechala ojebať. Ale do piče, tak to otáčam. Niekto mal menšuráciu. Nebudeme vyrušovať. Tak. A sme pokračili. Ja neverím. Janko, už nebuď beťar. Áno, Janko? Dobre, Janko. Šikovný chlapec. Takže obrázky nám sedia, všetko, ale podľa mňa sa tie obrázky vôbec nebudú meniť. Pretože môžeme vidieť, že obrázky sa ani za kokot piča nemenia, takže ich necháme na pokoji. No, žiadna anomália ani v oknách, ale ako to ide rýchlo, ty kokos, no aby ma odfúklo. Ja som reálne jak Liliputan, ja si nerobím piču, mňa by odfúklo v tom vetre, hej? Ideme ďalej. Anomália nebola... Excuse me, ideme ďalej. Janko sedí s kufríkom, biznismen, všetko v pohode, tak ako by malo byť. Tak to je fajn proste. Niekto mal fakt menšuráciu, ja si nerobím piču. Ideme, lebo to je anomália proste. Ladies. Dobre, dali sme to. Hej, dali sme to. Takže trojočka naša, nádherná, akože sme sa dostali na nejaké iné číslo než 0, 1, 2. Vyzerá toto všetko normálne. Normálne to vyzerá. Všetko. Spravka je všetko. Nemôže ostať ani kúsok. Do piče, kde máš tej piči tú anomáliu zase tú vyjebanú skurvenú? Do kde? Červené svetla? Janko, ty beťari. Ale ja sa musím proste otočiť, Janko. Janko, je mi to ľúto. Proste nemám náladu na teba dneska. Zase za to je, Janko, tu sedí. Dobre, tak všetko vyzerá normálne, sme zase na jednotke. Aká dobrá stará klasika proste. By the way, kebyže ja mám chodiť reálne vlakom, tak ja by som sa reálne dogrcala. Ja nemám rada cestovanie. Ja nemám rada všeobecne nikoho. Takže Janko normálny, všetko normálne po starom, náhodou nikto nenechal krvavé stopy zase, lebo mu prišla menštruácia. Dobre. Tak asi ideme ďalej. A Picasso by sa mohol poznať na týchto obrázkoch, sa mi nejako nepáči. Reálne, give me crepes, kamo, asi mi postavia chlpináriky z toho. Ale nevadí, tak ideme ďalej. Anomália je tu niekde, či nie? Janko, sedíš? Janko, v pohode? Janko sa ani podľa mňa nebude hýbať, keď to tak akože poviem. Ja zaujímavé, kde a tá anomália sprostá. Lebo mi tu dávajú na dvoje hlavy, hej, po novom. Šikovní zabíjaci, moji zabíjaci. No.
Ďalší vagón, koľkatka štvorka. Ty more, na štvorke sme. To musíme dostať potlesk a ešte dopičovať k tomu kokcam. Lebo som postihnutá, to nevadí. Každý dokážeme raz v živote koptať. No. No s tým bola anomália, to som zabudla teraz povedala, som sa na tým, čo vám poviem. Nevadí. Janko sedí, všetko sedí. Keď Janko sedí, všetko sedí. Fanta pleno, koleník ako koleno proste. Nikde nič, takže hľa všetkého sme safe. Ježiš. No proste, oni by sa mali zbaviť tých obrázkoch hnusných, kamo. Fuj. Dobre, Janko sedí, všetko sedí. Prisahám, že ak zase niečo tu uvidím, tak sa asi hodím o zem a budem revať a sa ho vyhodím von balkonom. Či čo som tu povedal, oknom, balkonom. Dobre, všetko vyzerá normálne, nič na môj hlavu není. Nič. Prechádzame a sme na sedmičke, kamo. Legendary. No. A na zemi. Ideme preč odtiaľto. Dobre, takže sme na 8. Ako pekne tu je. Kamo, no ideme do 7. neba. Jedno viem, to čo chcem, v srdci cítim to. Jak to, že to bola moja chyba? Ale čo som robila? Ale kto, kamo? Nikto mi nepodal výstražné meno, že niekto mi príde po ryti. Ježiši Maria, ja sa z tejto hry zblázim, fakt. Dobre, ideme na to sa pozrieť, aký bude, že good ending, či vôbec ja získam nejaký ten good ending, pretože ja sa poznám, že ja nedostanem good ending. Hej, takže ideme na good ending, takže sa vidíme o chvíľku. Toto mi trvalo aspoň 30 minút, aby som sa sem dostala. No ideme sa pozrieť, že aký ending teraz mám, lebo ma asi šlak trafí. Ježišimaria, toto není možné. No nevadí, stáva sa. Ale ak sa vám toto video páčilo, lebo pri tomto videu som ja chytala fakt nervy, lebo som nevedela, ktorá tu bije, reálne, ktorá tu bije. Ale tak, no tom koncom dúfam, že ste si to užili, pretože ja som tu bola už len na pokraji nervičkoch mojich. Takže ale ľudia, nezabudnite čo? Zanechaj odber, koment a like a vidíme sa pri ďalšom videu. Bye bye!